Mám pocit, že tretia vlna konsolidácie nebude potrebná. Pýtate sa, prečo? Nakoľko som dostala asi tú pokutu za parking tento rok. Platím si ho stále, ale potom je tých 10 minút, ktoré zmeškám a vždy je tam ten červený papierik. Za tie peniažky vlastne, čo som nazbierala do štátnej, mestskej, neviem jakej pokladnice. Myslím si, že z toho by sa dala dostávať diaľnica z Bratislavy do Košíc. Nie len tam, ale až do Trebišova, cez Užhorod, Oravu, Maďarsko a naspäť. Čiže a podľa mňa aj na 17. dôchodok by vyšlo, hej? Človek by si myslel, že 70 eur za parking v takom malom meste ako Bratislava je naozaj nehorázna suma. Áno, môže to byť aj 50 eur, keby sme išli do tej elektronickej schránky včas. Áno, nie len ja mám s tým problém, ako tak sledujem nejaké dianie. Dobre, 70 eur je legit, bo keby som v Abu Dhabi niekomu do bazéna pristála na streche, je vtedy na mieste dať pokutu 70 eur? Áno, je 70 eur. Takto ja každému držím palce. Áno, zamestnanci pás na jednotku s hviezdičkou. Nie, že na 100% robíte svoju prácu, na 185%. Ale pre Boha živého, vy ste určite zrobení. Vy si choďte na kávu, nechoďte toľko, choďte poza školu, dajte si chill pill. Nikto nerobí viac, ako zamestnanci pás. Len chcem povedať, že veľmi by som si želala, aby zamestnanci pás mali viac plateného voľna, a aby sme naspäť vlastne priniesli papuče a pokutu 10 až 20 eur podľa toho, ako to vyrepuješ a ako máš chémiu s daným mestským policajtom. Koniec hlásenia.